Dáme klapku. No, moje meno je Katka. Mám 21 rokov. V Horidoli som cca 3 roky a aktuálne sa chystám na vysokú školu. Tak tým, že som začala byť nejako spoločensky aktívna práve možno aj so začaním nejakého dobrovoľníctva, tak som začala aktívne sa pohybovať v nejakých skupinách. A práve v Horidoli ma prekvapilo, že sa stretla skupina mladých, angažovaných ľudí, ktorí chceli niečo robiť a chceli sa niečomu venovať. Takže sme boli vtedy rovesníci, 16-roční. A musím povedať, že v dobrom som prekvapená, ako ľudia v Mikuláši chcú niečo robiť pre svoje okolie a nie je mi jedno, kde žijú a nie je mi jedno, čomu sa venujú. Takže stále je tu dosť veľa mladých ľudí, ktorí sa zapájajú a majú na to priestory doslova, do písmena. Myslím, že Liptov je nádherný priestor, ktorý má veľký potenciál, ktorý je podľa mňa ešte zatiaľ nie veľmi využitý. A teda myslím, že práve angažovanosť ľudí vo verejnom priestore dokáže tu zmeniť, že aj z Liptova, ktorý je možno že zakodovaný vo veľa hlavách ako iba také miesto, kde ľudia chodia oddychovať na hory, že je to vlastne iba príroda a nič iné. Takže môže byť tým priestorom aj pre kultúru, aj pre umenie, aj pre celkovo nejaký spoločenský život, pretože je tu veľa takých ľudí, ktorí to vyhľadávajú a myslím, že aj Liptov má potenciál bratislavskej komunity v takom tom spoločenskom žití. Takže isto áno a teším sa na to, že ľudia sa tu aj vracajú a chcú tu stále budovať nové veci. Tak asi by som bola vďačná, keby možno nie úplne zmeniť ja ako jednotlivec, i keď viem, že každý jednotlivec vlastne prispieva k nejakej komunite, takže asi nájsť takú komunitu alebo vytvoriť nejaké zoskupenie ľudí, ktorí by možno reálne nechceli len hovoriť o nejakých problémoch, ale aj konať, že napríklad aj v minulosti sa organizovali cez nejaké rôzne také výzvy mladých ľudí, zbierky odpadu alebo sadenie stromčekov. A ľudia to robili dobrovoľne a preto, lebo chceli tu niečo zmeniť, niečo, čo sa mi nepáčilo. Takže verím, že bude viacej takýchto iniciatív. Neviem, či to bude nejaká konkrétna zmena, ale tak aj takéto malé veci dokážu prispieť k tej väčšej pozitívnej nejakej zmene, takže verím v lepšiu budúcnosť. To je ako politický slogan. Myslím, že dobrovoľníctvo dokáže každému človeku dať extrémne veľa do života. Po rôznych stránkach dokáže obohatiť osobnosť človeka a vďaka tomu sa vie aj nejako kreovať možno v budúcnosti, že dá mu to nejaké nasmerovanie a možno aj samého seba spozná, zároveň aj prispeje k nejakému vyššiemu dobru tým, že niečomu niekomu pomôže. A dáva to zmysel, pretože to dobrovoľničenie je síce zadarmo, ale je bohaté na tie skúsenosti. Takže to už nikomu človek ako nezoberie.